Priatelia, som chorý jak pes. Idem si momentálne kúpiť čajík do Starbucksu a medzi tým vám poviem, čo ma štve na živote v Amerike. Ty vole, ľudia, ešte aj počasie je totálny scam, to čo je? Tak, v prvom rade, okuliare moc nenosím a dnes som si pripomenul prečo. No, hneď to lepšie. Po druhé, čaj spoločne s obedom som si zobral sem na izbu. Väčšinou jedávam obedy a aj všetky jedlá proste v kafetérii, ale dneska to fakt, že nefilujem. Takže ešte predtým, než začnem s tým, čo ma tu štve, tak určite ste si mohli všimnúť za mnou vlajku norskú. Tak nebojte, mám tu aj slovenskú, ale ešte som nenatočil kompletné room tour video, takže si ho pripravujem a snáď ho vydám čoskoro. Kvázi by som ho mohol vydať ešte pred týmto videom, takže uvidíme. No každopádne, jedna z vecí, ktorá ma štve tu na Amerike a štve ma dlhodobo, ale tak chcel som ju spomenúť vzhľadom k tomu, že som chorý, je to, že proste tí Američania tu majú všetko proste studené. Poviem príklad. Idem si načapovať vodu a proste tá voda je ľadová, hej. Idem hocikam, poprosím vodu, oni tam ešte pridajú ľad. A teraz, keď som chorý proste, tak reálne ja nechcem piť studenú vodu. No to je každopádne jedna z vecí, ktorá ma tu štve. Rozhodol som sa, že vám budem natáčať tú Ameriku viac tak realistickejšie, pretože mám pocit, že som vám ju tu doteraz vyobrazoval vždycky takú proste krásnu, nádhernú, ružovú. A nie vždy taká je. Budem sa snažiť v nasledujúcich videách trošku ukázať aj veci, ktoré nie sú také pekné a mohli by byť lepšie. Samozrejme, veľa vecí je tu naozaj parádnych, naozaj veľa vecí je tu pekných, takže nebojte, budem vám zdieľať aj tie pekné momenty, ale rozhodol som sa, že k tomu pridám možno aj také nejaké realistickejšie veci, pretože niekedy mám pocit, že naozaj som vám to tu dával s filtrom. Takže, ak ťa zaujímajú moje videá, môžeš ma podporiť lajkom, odberom, no a vidíme sa v ďalších videí. Čaute.